Ich revírom sú pláže. Ideme tam, odkiaľ iní utekajú. Chránime, keď je pomoc ďaleko. Ich tempo je dovolenkové. Prečo sa tvári, ako by bežala spomalene? Aj ty to vidíš? Ale keď narazia na stopy zločinu, v záľube máme nového dílera. Najlepší plavčíci sa vrhajú do akcie. Dwayne Johnson. Ak ma chceš, môžeš ma mať. A Zac Efron. Čiako masná vyholená gorila. V slovenskej premiére akčnej komédie. Vítajte v Baywatch. Pobrežná hliadka. V sobotu o 20:30 v Megakine Markíza.